človek sa nestane rodičom tým, že dá živelne a nevedomky vznik novému životu. Rodičovstvo je aj proces rastu srdca, ako nepotlačiteľného impulzu dávať lásku a skrze toto dávanie zažívať radosť. Každý deň to isté. Ustier si postiel, odlož si veci, chod sa umyť. Nemôžeš ma aspoň raz počúvnuť na prvé slovo? Ale stále upozorňuješ iba mňa. A čo Zuzá? Ona tu robí najväčší neporiadok. Tvoja mladšia sestra má iba 3 roky. Ty už chodíš do školy a vieš rozlíšiť, čo je alebo nie je správne. A mohol by si mi aj pomôcť. Aj mami potrebujú občas pomôcť. Mňa to už nebaví. Stále iba počúvaj nás, poslúchaj nás. A Zuzá samozrejme nič. Idem si radšej upratať izbu. Čo je to za knihu? Ako sa ovečka Mela naučila poslúchať? Tak to by zaujímalo aj mňa. Tak teda počúvajme, čo sa náš kamarát dočítal. Pri brehoch zurčiacej rieky, kde rastie šťavnatá a bujná tráva, pásli sa ovečky. Ich biele kožúšky vyzerali v diaľke ako malé klopka vlny, ktoré sa kotúľali po zelenej stráni. Už ste hore? Na obzore? Dobré ráno, sláviček, spievaj svetu budíček. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Dňou i nocou nad nimi bdel dobrý pastier. Prosím vás, ovečky, nevzdialujte sa od stáda. Miesta je tu dosť pre všetkých. Paša je tu čerstvá a mladá. Ovečka Mela, hlavná hrdinka nášho príbehu. Mela bola ovečka síce šikovná, ale zahundraná a hlavne vždy chcela mať pravdu. Nedbajúc na prekážky, rozbehla sa smelo za motýľom, bola sama a začala sa báť. Čo to kmotru stránku napadlo? Ukradla si kdesi zrkadlo. Chichikrá, teraz sa v ňom obzerá. Chichikrá, teraz sa v ňom obzerá. Neplač, ovečka Mela. Viem, kde je tvoj stádo. Naozaj? Naozaj ste videli moju rodinu? Kde sú? Kde sa pasú? Keď vyjde z lesa, začuješ hlas zvonov a ten ťa k ním privedie. Ďakujem vám, priatelia. Prepáčte, že som bola pyšná. Chcem byť vaša kamarátka a chcem sa s vami hrať. Pastier Ondrej, prepáč, odpusť mi. Už sa nepreviním ničím. Ach, Mela, aký som rád, že sme ťa našli. Nikdy by som ťa neprestal hľadať. Ani len teba. Mám vás všetkých rád. Ja som dobrý pastier. Poznám svoje ovce a moje ovce poznajú mňa. Blúdila ovečka, blúdila lesom, pastier ju zavolal láskavým hlasom. Ovečka malá, vráť sa späť
nášho kamaráta Sebastiána. Čo tak asi robí? O čom premýšľa? Správal som sa voči mamke sebecky. Pozeral som sa iba na seba. Musím sa jej ospravedlniť a viac jej pomáhať. Veď má toho na starosti tak veľa.